Takže začneme turnajmi do 8 rokov, v rámci ktorých bola kategória do 6 rokov. Dievča do 6 rokov žiaľ neštartovalo ani jedno, takže prvá vyhodnocovaná kategória budú chlapci do 6 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil Matúš Šatka, EŠKS Dubnica nad Váhom. Na druhom mieste Patrik Piták, TM Mladosť Žilina. Matúš získal 2 body, Patrik 3 body. A víťazom kategórie do 6 rokov a zároveň majstrom Slovenska do 6 rokov v rapid šachu sa stáva Peter Mederli, EŠKS Levice.